V minulom vydaní našej pravidelnej športovej relácie sme vám priniesli informáciu o hádzanárskych zápasoch prvej ligy dorastencov MHC Bardejov ŠKP Bratislava. Zvýraznené bolo, že v družstve starších dorastencov Bardejova niektorí hráči boli starší, nehrali pod svojím menom, čím podľa niektorých divákov v hľadisku dochádza k porušeniu pravidiel a nehrá sa v duchu fair play. Pri nedeľňajšom stretnutí mladších žiačok sa nám dostalo vysvetlenie, aj keď nie slušným spôsobom. Ja vám niečo poviem. Ja keď mám dohodu medzi... Nekamerujte ma, ja som dohodu kameru... No... Si ma nastadia? Ja si dať kameru a niečo vysvetlím, jasný? Ja keď sa dohodnem s niekým, s trénerom, si postavím koho chcem, vám je to, do toho môže byť akurát, viete čo? A keď niečo chcete, za mnou sa opýtať, či to môžete pustiť, jasný? A keď sa vám to nepáči, tak vy musíte... Nie, že sa nepáči, prvé sa opýtam, či to môžem pustiť, a tak to pustím, jasný? Dobre. Jasný? Určite. Ja si myslím, že Bardejovské sa dosť uškodili. Určite. Robo, dá slovo, niečo a uvidíš. Áno. To je škodca bardejovského športu. Takže keď sa tréneri oboch klubov dohodli, že môžu hrať starší hráči na registračné preukazy mladších, tak nás Bardejovskú televíziu i vás fanúšikov do toho nič nie je.